Áno, aj káva v kancelárii môže byť skutočne chuťovým zážitkom. Veď to všetci poznáme. Kávy v kanceláriách bývajú často v podobe takej čiernej, horkej tekutiny, ktorá síce obsahuje kofeín, no o dobrej chuti sa hovoriť naozaj nedá. Práve preto v rámci pražiarne Ebenika už 15 rokov pomáhame firmám v tom, aby kávový benefit bol skutočným benefitom. Nie len plným chuti, ale aj zdravia. Veď kto by si nechcel v práci vychutnať čerstvo praženú kávu priamo zo slovenskej pražiarne a ešte si k tomu vybrať z viac ako 20 druhov. Samozrejme vieme, že rovnako dôležité sú aj kávovary a ich pravidelný servis. Vieme vám pomôcť v dobre nastavení prenajmom na najnovšie modely kávovarov a samozrejme aj s ich čistením a servisom. Takže už žiadne sťažnosti na kávu, kávovary alebo ich čistotu. Viete si takto svoju ofisovú kuchynku premeniť na plnohodnotnú kaviareň, či už ste firma o pár ľuďoch alebo korporát so stovkami zamestnancov. Budeme veľmi radi, ak nám napíšete a doprajete tak svojim kolegom kávu, ktorá im konečne bude chutiť. Ebeniku.